Je to dosť také riskantné stotožňovať národ s krčmou, ale nech sa páči. Niekto má potrebu hovoriť za národ. Áno. Aby sa ukázal, že je naozaj dôležitý. Pripomína mi to jeden vtip, ako na strome sedel vrabec a dosadol tam orol. A ten vrabec sa ho pýta, ty si kto? A orol hovorí, ja? Veď ja som orol, král všetkého vtáctva, ale kto si ty? A vrabec hovorí, no, ja som tiež orol, ale bol som dlho chorý.